Aké sú teda podmienky, ktoré musí ten cestujúci spĺňať, aby mal nárok na nejakú kompenzáciu? Hlavne je tam jednak samotná vzdialenosť, jednak potom konkrétne meškanie. Bavíme sa o tom, že to meškanie letu musí byť nad 3 hodiny a ráta sa až po pristáti. To znamená, že to skutočné pristánie versus to plánované. Lebo po niektorí cestujúci si to zamieňajú a kalkulujú ten výpočet už od doby, kedy prídu na letisko, respektíve dobu, čo sú na letisku, alebo si všímajú práve ten odlet toho lietadla, že kedy to lietadlo odletí versus kedy malo odletieť a to považujú za tie 3 hodiny. Takže to by som raz zdôraznil, že ráta sa práve ten prílet versus plánovaný prílet, aby tam sa tí cestujúci sústredili a podľa toho vedia presne, že áno, pokiaľ sú to teda tie 3 hodiny, tak je to tá základná podmienka toho, aby som ten nárok mohol získať.